Prvé video, ktoré som venoval osvete pre práva pacientov, pokiaľ ide o poplatky, ilegálne poplatky vyberané v ambulanciách, malo veľké rezonancie. Ďakujem vám za veľké množstvo ďakovných, pozdravných e-mailov a správ, že zvyšujeme vaše povedomie. To je veľmi dôležité, aby pacient poznal svoje právo. Ja som veľmi rád, že v našej kancelárii verejného ochrancu práv sme spravili veľmi detailný prieskum, ktorého výsledkom je správa mimoriadna pre parlament. A na jeseň by sa parlament ňou mal zaoberať. V tomto druhom videu vás chcem poučiť, odporúčiť vám správanie sa v ambulancii, ak už ten poplatok ste sa rozhodli zaplatiť, lebo ste chorí, lebo sa bojíte, že sa vám nedostane zdravotná starostlivosť. Takže, ak už ste sa aj rozhodli ten poplatok zaplatiť, a je to poplatok, ktorý súvisí s poskytovaním zdravotnej starostlivosti, ktorá je hradená zo zdravotného poistenia, vždy si riadne prečítajte, čo vám dajú v tej ambulancii podpísať. Prečítajte si, čo je v tom dokumente. Nikdy nepodpisujte vetu alebo vyhlásenie, že daný poplatok ste zaplatili dobrovoľne na dobrovoľnej báze. Ani nič podobné, čo by mohlo naznačovať vašu dobrovoľnosť. Ak je to poplatok súvisiaci s poskytovaním zdravotnej starostlivosti, ktorá je hradená na základe zdravotného poistenia. Lebo z praxi potom vieme, že sa poskytovateľ zdravotnej starostlivosti pred vyšším územným celkom bráni, veď pacient si to dobrovoľne chcel zaplatiť. Má potom sťaženú dôkaznú situáciu. Zároveň žiadajte písomné potvrdenie o zaplatení poplatku. Názov, aký sa tam dá, je nepodstatný, lebo potom sa bude fakticky zisťovať pred vyšším územným celkom, čo je to za poplatok, akú má povahu a či súvisí alebo nesúvisí s poskytovaním zdravotnej starostlivosti. Znovu opakujem, dobre si prečítajte, čo podpisujete a hlavne nepodpisujte vyhlásenie o dobrovoľnosti, ak to je na míle vzdialené od dobrovoľnosti. Ak ste si len prišli po poskytnutie zdravotnej starostlivosti, ktorá je hradená zo zdravotného poistenia, lebo to už je raz platené z verejných prostriedkov. V ďalšom videu vám potom naznačím, aké procesné kroky obrany môžete na svoje práva, na ich ochranu podniknúť.